ktorý trochu krivo šťal. Celé kráľovstvo mu chcelo pomôcť, veď čo iné si mladý urológ borec. Pozrel mu na pokopec, veľmi čestno pomôžem vám presne tak, jak hovorím. Dajte domu slipy, no a na bok všetky vtipy. Celé kráľovstvo v napätím očakávalo, čo či okradu s novom na tvári, hoď nedožije jary. Račak čúra pekne rovno, tak jak borec hovoril. Chovali ho hen vpredu, presne tam, kde jeho otca, brata, manko a deda. A kráľovna sama premýšľajúc každé rána, že či jej toto bolo naozaj treba. Zavolala urológa, doktora a patológa, že či sa jej pán král predsa len nedal zachrániť. No oni mlčali a na seba len kúkali, tak sa kráľovna rozhodla, že ich dá hneď popraviť. Nevie tajiť, že musí už ísť konečne s pravdou von, že keď ona vyšla von, ozval sa úder ako hrom, že proste urok mu len nebol po vajciach chladí von.